avizoval pri tej predošlej, takto platí aj teraz. Kamila Šalatová je tretia. 42 je jej výsledok, výborný. Ako vraj, nemám tu aktuálne handicapy, ale je predpoklad, že poskočí zo svojho predošlého čísla, ktoré takisto nepoznám, ale to skontrolujem na budúce. Každopádne mimoriadne vydarený deň pre Kamilu a ešte pre dvoch mužov bol vydarenejší. Tí uhrali rovnaký výsledok, ale tiež až doplnkové kritérium určilo finálne poradie. 43 stablefordových bodov a celkové druhé miesto v kategórii 18,1 až 27,1 William Kiš! Milko, gratulujeme, člen flightu Petra Galbáneho. Milo Kiš, prechádzaš v tej tabuli, kde odmeníme sám. No tak, to poteší. Gratulujeme Milovi k druhému miestu, 43 bodov. Rovnaký výsledok, uhral ešte jeden golfista, aj ten už by bol dávno preč, ale vraví si, 43 mám, to musí Koller vidieť, ako ja pôjdem jak kohút si zoberiem tú cenu a on tam len bude sedieť s tým ofajčeným pavelčíkom a čumia na mňa, aký som ja král. A toto všetko sa podarilo, naplnili sme to a poznáme víťaza kategórie 18,1 až 27,1, ale bolo to aj do začovej rozšťastí a ty si ho mal, Lukáš Chuťka! Lukáš Chuťka urobil obrovský krok aj vo firemnej súťaži, pretože ak by sme mu rátali len tie Staplefordy, ktoré urobil dnes sám, aj tak by to možno stačilo na to, aby popreskakoval dvojice. Takže uvidíme a nepredbiehajme, ešte to je ďaleko. Ale Luky je účastníkom firemnej súťaže. Boskáva dievča a tomu to hneď padá, ináč to je u Lukáša typické. Svojho času vyhral cenu pre najkrajšieho účastníka turnaju Business Golf Tour. A vidíte, možno v budúcnosti to zase opakujeme. Ty si tam nebol a hlavne, počujem ma, vás je 55 miliónov, ty nebudeš od nás brať ceny, kamarát, vieš? Áno. Máme? Ľudí, započujte. A ideme 0 až 18. 0 až 18. Takto chcem vás potom poprosiť ostatných, aby ste zostali, lebo potom ešte vyhodnocujeme zvlášť turnaj na 12 jamiek. Tam bol jeden účastník, takže to bude rýchlovka. Vyhrá pusu od každého v rýchlom slede. Dobre, nech sa páči fotografia. Kamila pôsobí tak mladо, že vyzerá ako jedna z hostesiek.